Vítejte u nového videa, nezabudnite dať lajka a odber. Dneska si idem ukázať tieto nové slúchadka, do ktoré som dostal na Vianoce od Ježiška. Za prvé, sú škrapkavé a majú tu všelijaký detail. Možno potom ešte tu máte kožu. Vedia sa nastavovať. Vidíte, vedia sa potom aj skrátiť. Je sa proste všetko. Tu máte napísané logo, alo. Potom tuto máte, čo som vám ukazoval, design. Potom tu je taký design, že tuto, tak by som vám to ukázal takto. Tuto máte jedno, druhé, tretie. Týmto je to od Chibo, zapína sa to týmto stredným. Potom tu máte USB port B-čkový, myslím, že to je B-čkový, potom na mikrofón alebo na slúchadka, a skôr na mikrofón. Mikrofón to už má v sebe, po mnom je to pekné, úplne. A možno pozajtra natočím Xbox. Zajtra natočím môj setup. Natočím. Možno zajtra. To je všetko od Chibo. Nezabudnite dať like a odber. Takto vypadajú. Na boku vypadajú takto. Na druhom boku takto. A takto vypadajú dole. Nezabudnite dať like a odber. Toto sluchátka od Chibo. Uvidíme sa na budúce. Zatiaľ čus. Nezabudnite o like a odber.